Para esto. Budeme odbočovať. Ešte je ale rozdiel, že ja som mal už 85 km a teraz mám 105. Tak, počkaj, ja tam mám na dovolenú trasu, to je ešte dole niečo ďalej. A? Ja tam mám dané mesto ďalej nejaké. Ale to je po tej ceste, to je za tým, čo si mal ty dané. To je na tej červenej ešte nižšie. A tam iná cesta nebola. Oranžovej.